Takže ahoj, v dnešnom videu to bude video s názvom úlohy, ktoré som si sama vymyslela. Takže nezdržujeme a poďme na to. Už ísť natáčam, prepáčte. No a mne sa nabíja telefón, ako vidíte kábel, no tak tu je balkón, no tak tu vykričím. Moja sestra mi zdvihne, aby ste ma aj videli, a tu hryzie močatko. Čo aj ty chceš byť na kamere? Teninka, no tak proste ideme vyhodiť lopece z okna. Monči, podrž hore. Ideme vyhodiť z okna. Nevidno. No ale aspoň vidno, akože ide. Ako sa... Nechcem ukázať, kde bývame. Milujem lepese! Takže... Takže... Teraz vyhodiť lepese z okna, na čo som zase zatvárala ten balkón, keď teraz z neho idem vyhodiť pečopáka. No tak, sestrička, idem vyhodiť lepese z okna. No, a čo ak mama potrebuje ísť na niečo? Tak poď kúpiť do Lidla, tu je skoro čas. Aj tak chcem ísť do Lidla, chcem. No, či na to? No, takže... No, tak to vidíte. Tak, ideme zase. Ja by si ju neprivolala sem. Takže ideme vyhodiť. Nešlo to. Takže spravili sme... Takže idem naliať na lepese vodu, ale má 3% telefón, tak hádam to nejako stihnem, takže to bude v rýchlosti. Takže prepáčte, lebo tak neviem ako teraz urobiť, lebo ešte sa mi bol. No ale potom sa mi vypla kamera, lebo sa mi vypol celý telefón, takže tak na rýchlo fakt. Rýchlo. Idem naliať na lepes vodu. Má 3% telefón. Hotovo. Je to tu. Takže prepáčte, vravila som, že to budem narýchlo, takže hneď som tu. Takže hneď som urobila aj toto, lebo už nechcem odpájať. Naliala som na mydlo, teda ono je sprchovací gel. Takže... Tom, čo som ho umývala, sa mi stalo toto. Áno, odpadla mu hlava. Tak šťastná som. Teraz zlomila, ale neviem ako, lebo ja som ho len umývala, ale tak dobre, no tak toto už asi nepravíme. Takže tak pôjdeme na ďalšiu otázku, hneď poviem. Daj na lepese vodu. To som spravila, ukazovala som vám už. Takže vylej z okna vodu. Takže, milí pánovia, ideme vyliať vodu z okna. Hneď som tu. Áno. Takže, takto. Voda. Takže, takto. Ja si zase budete ma len vidieť tam. Pôjdem už na balkón. Takže, ale ešte si zoberiem papice. Takže...
takže nie sú extra dobré. Nie dobré. Teda ja mám tlačky. Takže som urobila. Takže urobili sme. Dajme sa do chladníčka. Takže ja som si tu vybrala sovičku, dám ju do chladničky. To som nemala dať ako poslednú, ale potom ešte tu budeme kecať, lebo... Takže... Oči. Celé video si mi skazila, vieš o tom. Dobre, uvidíme ako tvoje budú vyzerať. Takže ideme na to. Takže urobila som v chladničke o hodinu vyberem, ale to nebudem kačiť, lebo hodinu, čo mám to ešte robiť, takže všetky úlohy máme splnené. Ja som to písala, aby som nezabudla, čo mám mať. Tu je. Tu sú. Takže. A hádam sa vám video páčilo, ak vám dať like, odber, koment. Môžete dať aj dislike. Tento budú podľa mňa len dislike, lebo to je také trochu iné video, lebo moja sestra mi ho skazila jasnačka, ako každé videá. A preto chcem vždy natáčať vtedy, keď tu nie je nikto. Takže teraz nie je nikto okrem mojej sestry. Takže ináč by to bolo super video. A bolo by super, keby by sa mne nevypil telefón. No ale nám sa vám páčilo. Ahoj.